To vlastne celé štúdio je postavené v nejakom takej hale a ono to nemalo strop. Když si šel třeba na záchod a někdo měl třeba průjem. Takto, na záchode jedine boli stropy, ale áno, bolo počuť všetko a nemal som s tým problém, ale myslím, že tí dievčatá to museli podľa mňa znášať ťažko. Ak si pamätáš, tá Ave, keď mala tie krče, tak to bolo presne z tohto, že ju bolelo vlastne to brucho, lebo to proste, ty sa tam nevieš tak uvoľniť. A jaký byl ten tlak v kuchyni? Obrovský. Vlastne si máš zapamätať tie objednávky, ktoré proste teraz tie jedlá počuješ prvýkrát v živote. Vieš, že ty si akože tebe sa to proste strašne miešalo. A kdo byl první, komu si zavolal nebo napsal? Ja som nevolal, nepísal vôbec nikomu a ani vlastne priateľovi som mi povedal, že idem domov. Len som proste zrazu prišiel domov, začal som otvárať dvere a on proste bol strašne v šoku, lebo ma tam nečakal.